Čaute, tu Lady. Dneska vás vítam u nového videa. Dneska tu bude part 2, ako sa vyrábajú elixíry. Ale najprv, ako začneme, chcem sa vám poďakovať za všetky odobery a za všetky lajky. Tak môžeme ísť na to. Toto som si tu trošku urobil, aby sme si tu mohli ešte čo ukázať veľké experimenty. No, najprv si dáme ako v minulom dieli pekelnú bylinku. Čiže zoberiem jednu. Tak. To sem dám. Dneska si ukážeme, ako sa vyrába elixír ohňuzdornosti a elixír rýchlosti. Najprv ten elixír rýchlosti. Tak. Toto sa nám vypaluje. Dobre. Dáme si to tam. Zatiaľ počkáme. Povedzte do komentárov, čo by som vám tu mohol tak ukázať. A tak. Čo asi budeme mať? Rýchlosti už máme. A keď chcete zväčšiť dĺžku toho trvania elixíru, tak si dáte redstone ako v minulom diele, alebo svietivec. Aj tu. No. A ten, keď sme začali. Tak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber a ja sa s vami učím. A čaute.